Eba, maminku, posluch. Padou. Pekne. On sa prikača v nohom, ale vedel, že tam budem. Normálne vedel, že tam budem. Chlapci, oni mi sa máš v granáty. Jeden. S botmi tréning, zlepší 7 bot. Počet dávim východ si zahrať cez kodnova, tak nebo mne nemám. A ja mám takisto hrozný aim. Pekne! Jak tam čakal? To nechám tak. Jako nic zlom, kámo, ale... Už ma to nebaví opakovať každý deň. Ha! Bez naj tomu, ďakujem za ružičky. Haló, je tu Vlado? Kokso! Výborné. A tu si. Chlapci, toto bola pekná akcia. Toto bola pekná akcia. No, tak toto už nebola pekná akcia. Vidíš to? Ja tu rád zajazdím. Žiadne zastavujem, nejakú hlavu dostav. Padol? Wow, ďalší achievement, chlapci. Ty je Fortnite. Tam si. Dole. Ma, pozri. Trafte ma, trafte ma. Trafte ma, hej. Trafte ma, ja potrebujem samopal. Trafte ma, haló. Je tu Vlado? Trafte ma, haló, tu som. No, ďakujem. Priamo to si ho nezda. Ty kokso, ten sa tam jak objavil. Pozri, kde stav, pozri. Ešte sme len vybehli. Smrad. Ďalší. A ešte ma aj seklo. Chlapci, dneska mi to ide. Dneska mi to ide. Áno. Kámo, dobre som ho vymákol. Ale prečo by som ti mal dať, ja follow za follow nedávam. Wow, kámo. Jaký som mal deň celkom fajnový. A tu je dole. Sorry za otázku, pohode. No a už som slepý. Kokso, jak mi nabehol, videli ste to? Videli ste to? Tak ale toto nechápem, tak strieľal som do neho a ja som padol skôr jak on. Á, pozri. Aha. Dole.